Bachledová dolina ma od prvého momentu nadchla svojím čarom, svojím pokojom. Hneď si sa rozhodol, že ideš do toho. Áno, má táto chalupa mala pre mňa to čaro, ten moment, to genius loci. Niekedy sa tomu hovorí, že to je ako blesk z neba. Láska na prvý pohľad k chalupe. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.